Dnes bol prezentovaný na tlačovke dokument, ktorý je paradoxne z ľahko dostupných zdrojov z roku 2019, z ktorého vyplýva, že Milan Šimečka je vlastne akcionár s vlastnými právami denníka N. Týmto vyzývame Šimečku, aby sa zbavil týchto podielov a zároveň zdokladoval tento prevod, ak tak ešte nevykonal. Ešte dáme jeden deň denníku N pred zverejnením. Vyjadril sa Adam Lučanský. Vážené páni, vážené dámy, ak tu máme hovoriť o čistote a transparentnosti, tak týmto chcem vyzvať rodinu Šimečkovcov, aby sa vzdali vlastníckeho práva v denníku N. Rodina Šimečkovcov preukázateľne je podľa listín, ktoré máme k dispozícii, akcionárom denníku N. A týmto ho vyzývame, aby sa zbavil týchto podielov a zároveň zdokladoval tento prevod, ak tak ešte nevykonal. Vyprosíme si, aby takto boli vo vlastníckych a majetkových štruktúrach rodiny poslancov, dokonca predsedu politickej strany, kedy dochádza ku priamemu ovplyvňovaniu mediálneho priestoru. Ani sa nečudujeme, že denník N útočí do svojich politických oponentov. Dovolím si tvrdiť, že denník N zastupuje politickú stranu a vôbec sa za to nehanbí. Zvažujem navrhnúť ako poslanec, že nikto z verejných funkcionárov a ich blízkych osôb nebude môcť vlastniť médiá. Vo Francúzsku sa Silvio Berlusconi musel zbaviť všetkých majetkových práv v médiách, v Čechách bol prijatý zákon Lex Babiš. Uvedomujem si, že v politike treba oddeliť súkromie od politiky, ale je veľmi zle, keď politika stráca hranicu medzi médiami, politickými stranami a aktivizmom a najlepšie, keď je ešte prikrmovaný z verejných financií. Ale oveľa horšie je, keď politici a ich rodiny vlastnia médiá. Ďakujem ti za sledovanie. Budem rád za like, odber a sledovanie skupín, ktoré nájdeš v popise pod môjim videom.